Zdravím vás, volám sa Pali Ciesar a som hlavným vizážistom značky Max Factor pre Slovensko. V dnešnom krátkom videjku si ukážeme, ako správne postupovať pri dennom líčení a takisto aj ako z denného urobiť pár ťahmi večerný make-up. Miška, na úvod sa ťa opýtam, ako vyzerá tvoje denné líčenie? Moje denné líčenie vyzerá si nejak takto. Teda spočíva v make-upe, jemnom lesku na pery, ceruske a maskare. Takže primer alebo podkladová báza, ak chcete, je to akýsi medzistupeň medzi denným krémom a make-upom. Čo znamená v princípe to, že make-up vydrží oveľa dlhšie, sťahuje pory, make-up sa na ňom neklže a make-up vydrží ako podklad po celý deň nedotknutý. Takže práve z tohto dôvodu používajte podkladové bázy. Na prekrývanie očných partií alebo tmavých kruhov nepoužívajte make-up, ale používajte na to produkty špeciálne určené, ako je napríklad tento očný korektor, ktorý je urobený tak, že nezbiera sa v nerovnovážnych partiách očného okolia, je tekutejší a prekrýva, respektíve aj rozjasňuje očné okolie. To znamená prípadne o odtieň svetlejší, ako je make-up, ako v tomto prípade. Miška, pre teba som zvolil práve tento make-up. Je to novinka. Takzvané nahé líčenie dosiahneš práve aj týmto make-upom, pretože dokonale sa na pleti stráca, má krémovú konzistenciu, stredné krytie, výživové vlastnosti a tento make-up je naozaj vhodný aj pre dámy, ktoré majú problematickú pleť, prípadne exém, nakoľko je neparfumovaný a jeho špecifická vôňa nie je potláčaná umelým parfémom. Na zafixovanie make-upu, dámy, používajte púder. Môžete používať aj tie, ktoré máte pocit suššieho typu pleti. Nakoľko práve tento púder s hodvábom vám pleť dokonale zafixuje, nevysuší, no a samozrejme takto zafixovaný make-up vám vydrží oveľa dlhšie. Na zvýraznenie pleti použijeme líčka Cream Puff Blush. Pleť máme hotovú a môžeme prejsť k líčeniu partií očí. Použijeme paletku očných tieňov Smoky Eye Drama Kit, kde jeden z nich sa používa aj na úpravu obočia, alebo ak chcete aj ako matný očný tieň, čiže v jednom produkte máte dva kroky. Na zvýraznenie línie oka použijeme hnedú vodeodolnú ceruzku Liquid Effect Pencil. Na záver líčenia očí použijeme samozrejme maskaru. Maskara z rodiny False Lash Effect Voluptuous riasy niekoľkonásobne zdvihne, predĺži, zhustí, no a samozrejme vďaka zakončenej špičke dokonale zdvihne korienky, ako budete mať možnosť práve teraz vidieť. Na záver denného líčenia použijeme na pery lesk Color Elixir Gloss, ktorý naozaj prirodzene zvýrazní len jemnú farbu pier a vhodí sa aj na každý deň. S denným líčením sme hotoví. Miška, nech sa páči, môžeš sa pozrieť. Wow, je to iné ako moje denné bežné líčenie a veľmi sa mi to páči. Inšpirovala si sa niečím v dnešnom líčení? Určite áno, budem skúšať používať menej výraznú čiernu linku a miesto toho sa viacej zameriam na očné tiene. Z jednoduchého denného líčenia môžeme dosiahnuť pár ťahmi večerný make-up. A ako? To si práve ukážeme. Posledným krokom pri našom večernom líčení a doladení večerného make-upu použijeme rúž výraznej farby z kolekcie Marilyn Monroe. Konkrétne použijeme rúž Marilyn Berry, ktorý sa hodí k studeným tónom pleti.